Keď by sme sa chceli baviť o tom, ako teda zabezpečiť príjmy do štátneho rozpočtu, ako zabezpečiť konsolidáciu financií, ako zabrániť tomu, aby rástol deficit, tak pán minister, myslím, že by ste urobili o mnoho lepšie, keby ste navrhli zníženie daní. Ja viem, že sa to nedá vypočítať, o koľko by sa zvýšili príjmy. A pamätám si to ešte z čias pani Šmegnerovej, ako som mnohokrát s ňou viedol polemiku, pretože predstava, že po znížení daní aritmeticky dôjde k zníženiu výberu do štátneho rozpočtu a naopak zvýšením daní dôjde k nárastu, je detská, smiešná a dávno prekonaná. Ale aj takéto predstavy stále v prostredí ľavicových ekonómov existujú a títo ľudia im dokonca aj veria. Prax však ukázala, že je to presne naopak. Nie len na Slovensku, ale v celom svete. Už tu bol spomínaný príklad Litvy, ktorá sa vydala práve tou cestou, že potrebovala získať peniaze do rozpočtu, zvýšila dane, zaviedla zdravotné odvody z dividend, rozšírila okruh ľudí, ktorí platia všetko, čo sa platiť dá. Zopakujem, ako to dopadlo. Výsledkom bolo, že sa rapidne zvýšil únik príjmov do čiernej ekonomiky, že sa znížil výber príjmu, dane z príjmu a dosiahol iba 59% odhadovanej hodnoty, pri DPH 73%, a celkový medziročný prepad ekonomiky v tom čase bol až dramatických 15%. Ja si nemyslím, že toto nás čaká, myslím ten prepad ekonomiky, ale určite nás čaká presne to, čo sa stalo tam, nie z hľadiska čísel, ale z hľadiska trendu, že po zvýšení daní dôjde k zníženiu výberu. A preto nechápem, prečo touto cestou chcete kráčať. Keby ste znížili dane, určite dosiahnete presný opak. Stimulujete hospodársky rast. A to nemusíte. Keby ste sa aj rozhodli zvýšiť dane, ako navrhujete dane z príjmu fyzických osôb, určite to nie je dobré opatrenie, ale je menej citlivé na daňové úniky, ale že všetkým firmám, bohatým, menej bohatým, aj tým, ktorí ledva prežívajú, zvyšujete masívne dane na najvyššiu úroveň v regióne, je nepochopiteľné. Nie len, že tie firmy tlačíte pod hladinu, ale i vy ich vyháňate zo Slovenska. A spolu s nimi aj pracovné miesta, ktoré sa na ne viažu. Naozaj mať tú korporátnu daň vyššiu, ako je vo Švédsku, je niečo, čo pred rokom, dvoma, troma bolo priam nepredstaviteľné. Prečo ide Slovensko práve touto cestou v čase, keď je treťou krajinou od konca v rámci Európskej únie z hľadiska konkurencieschopnosti? To sa naozaj nedá pochopiť. Zvýšenie daní, zvýšenie odvodov, zhoršenie flexibility a pracovného trhu spôsobí, že sa prepadneme ešte hlbšie. A vy si myslíte, že sa tie firmy nepozerajú na to, keď si vyberajú, kde umiestnia svoje investície, ako tá krajina na tom je aj v rámci konkurencieschopnosti? Určite áno. Že aj týmto zhoršujete pozíciu Slovenska, aj týmto oberáte ľudí o prácu. A preto vôbec nie je pravdou, že na konsolidáciu doplatia len bohatí. Poskladajú sa na to predovšetkým tí priemerní Slováci, priemerní pracujúci Slováci, pretože vydávame obrovské sumy v rámci sociálneho systému bez väčších efektov, ale siahame na peniaze len pracujúcim ľuďom. Tým, ktorí pracujú a ktorí si získavajú prostriedky na živobytie vlastnou prácou. A preto, pán minister, nezostáva mi na záver len zopakovať otázku. Už ste zobrali peniaze ľuďom v rámci sporenia na dôchodku. Zobrali ste im obrovské sumy, zobrali ste im 50% ich budúcich dôchodkových príjmov.
Prečo im chcete brať ďalšie peniaze prostredníctvom daní? Prečo im chcete brať ďalšie peniaze prostredníctvom laviny poplatkov, ktoré sa zvýšili, zvyšujú a ktoré títo ľudia budú musieť platiť? Prečo im chcete brať prácu prostredníctvom zhoršujúcich sa podmienok na trhu práce?